Čo sa musíte opýtať oproti túto, že ja na toto vám ja neodpoviem. V podstate mne to je jedno, ide o to, že sú to mladí chalani, a teda okrem Ramona, jasné, ale okej, okay, no sú to dva Slováci, to je pravda, ale ja nejak takto nerozmýšľam na tým. Taká obligátna otázka, začína sa teda prípravné obdobie, aké z vášho pohľadu bude, aké sú vaše očakávania aj smerom na túto dobu, veľa prípravných zápasov možno nebudete hrať? Je to dosť možné, že veľa zápasov sa asi nebude, ostávame tuto v Trenčine, čo není zvykom, alebo doma teda. Čo som videl, tak to všetko viac menej slovensko-české mužstva. Doba je taká, aká je, nie je to jednoduché, takže aj z tohto pohľadu môže sa to meniť, môže sa to všetko rušiť, niektoré zápasy, možno niektoré pribudnú, takže treba to brať od dňa k dňu, od týždňa k týždňu, tak ťažko v tomuto sa nejako vyjadriť, čo bude. Igor, ty si Trenčan telom, dušou. V podstate si ťa ja osobne neviem ani inde predstaviť ako Trenčín, ale prísť najpredbiehal, alebo teda uvažoval si nad tým, že by si tu možno nebol na tú javnú časť? Myšlienky som mal všetko, uvažoval som aj nad tým, že by som tu jednoducho nebol, lebo možno aj to, že hralo nejakú rolu to, že som v podstate dlho nevedel, či ja ako, či so mnou klub ráta alebo neráta, takže uvažoval som hociakými smermi, lebo nie je to jednoduchá vec. Mám doma rodinu, takže musel som aj z tohto pohľadu trošku to riešiť, ale pomohla mi dovolenka, pomohli mi nejaké sedenia alebo rokovania s generálnym a zasadla rodina rada a tam sa to rozhodlo. Na SNHS, priznajme si, asi to aj vy tak vnímate, nebola dobrá z vašej strany, čakali ste asi viac, ale zase ten záver už vypalil trochu lepšie. S týmto, ako to ty vnímaš? Hej, presne aj som to hovoril, tuším včera aj Maťovi aj na našej klubovej web, že to bola tiež jedna z takých vecí, ktorá hrala preto, aby som tu zostal, lebo som možno cítil na konci tej jesene, že ten klub môže sa uberať nejakým smerom, možno lepším aj čo sa týka aj tých zápasov, aj atmosféry okolo klubu. Jasne, inak to vyzerá, keď sa vám darí, ako keď, alebo zbierate body a možno to už trošku vyzerá tá hra lepšie ako zo začiatku, keď sa nedarí, tak jasne, že tedy je človek trošku taký smutnejší. Ambícia asi bude určite postup do tejto. Ambícia, je to ambícia dlhodobá, od začiatku sezóny strácame 4 body, sú 4 kola, čiže možné všetko, ale nie sme vtedy, kde sami nehráme, iba my tie zápasy hrajú a ostatné musíme tie zápasy, takže musíme sa na seba pozerať, zbierať body my hlavne a potom sa môžeme baviť, či sa tam dostaneme alebo nie, ale je to všetko o nás. Nejaké zmeny v kadri nastali, ale na brankárskom poste zrejme teda zatiaľ teda nie. Bude Igor Šemeniec teda jednotka na jar? Chce byť stále, to je jedno, či tu je Denis Kudy, či tu bol Laďo Chován, či tu bol Miloš Volešák, alebo Meno Bergsen, to je úplne jedno proste, alebo Libor Hedlička. To sú samozrejme osobné ciele každého jedného. Jedna vec sú tímové ciele, ktoré sú najvyššie, ale osobné samozrejme. Každý robí ten futbal preto, aby hral a aby nie preto, aby sa na lavičku alebo tu plieskal na tribúne, takže to je jasné. Niečo k tomu povedali? Vyzerá to, že medzi tebou a Menom asi? Ja neviem vôbec, teraz sme sem došli, takže ja som sa ešte osobne ani s trénerom brankárom dneska nebavil, takže vôbec neviem a hlavne 6 týždňov má príprava, to ja by som videl. Zažil som toľko vecí, čo sa v príprave zvrtlo a to netreba nejak takto na tým premýšľať. Teraz si ešte zavčasu, plus máme do toho koronu, takže stať sa môže úplne hocičo. Igor, aby som sa ešte pre zaujímavosť pýtal, Rybníček avizoval, že vlastne ak by ste aj nezostali, tak možno v štruktúrach, lebo by ste nejako pokračovali, bolo to nejakou súčasťou tej dohody? Bavili sme sa o tom v podstate, že do budúcna je takáto otázka otvorená, ale ja sa cítim zdravý, to je prvne najdôležitejšie, bol som trošku zranený a futbal mi chýbal, keď som bol zranený a 33 rokov na brankára, podľa mňa ešte není vysoký vek a hovorím, cítim sa fajn, pokiaľ bude o mňa záujem a pokiaľ ja sa budem cítiť, že na tom nejakým spôsobom mám, tak určite budem chcieť hrať futbal a nejaká tá vízia je, aby som ho potom trénoval, ale to sú ešte, môže to byť za pol roka, môže to byť za 4 roky, takže to je ťažko vám povedať teraz.